väčší, takže najdrsejší. No, ty si americký. Ja som z východnej Európy, mňa len tak neprešťa. Si myslel, že si z Kansasu. Neviem, ako to máš. Kalifornsku. Hej, mám Kaliforniu. Áno, ja som sa pozerala. No tak si miestný. Miestny čávo. Ideme na 920. No nie. To je, vieš, to je zip code vlastne, to je celé. Áno. To sa hovorí, že to je PSČ, čo pozná každý na svete. Áno, áno. Tak neviem, tí mladí to už možno nepoznajú. My to poznáme. No, ja som dokonca objavil, že ako sa dá rozlíšiť starý človek od mladého. Na Slovensku. A v Čechách teda, že... Tak poviem. No ako? Či vie, kto je to Reinhold Messner? Neviem, Aha. kto to bol. Nevieš? Nie. Tak si Ten mladý človek. horovezec. To je Ale to. vážne? Tak to je to. Reinhold Messner je prvý